Ahoj, ahoj. Vítejte na mojom kanáli, milé farmári, milé farmárky. Zahrajeme si z Farmu Simulator 22. Si predstavíme mapu The Elm Rochester. Poďme na to. Tak, vidíme hodom strojov, že tu máme Combine Dodge Far so žiacou listou. Ďalej tu máme naobrábanie pôdy. Ďalej tu máme sejačku. Ďalej tu máme John Deere 4755 traktor, ďalší traktor John Deere 7810. Ďalej keď sa pozrieme, tak vidíme vzadu, že zo žacej lišty máme aj Deutsch, máme tuto máme vlečku na to, čo je super. Vidíme sa takto freshy, toto mapka není moc veľká, takže silo máme prázdne, ďalej tu nájdeme vlečku, Velger, ďalej tu nájdeme Massey Fergusona 3670, ďalej tu nájdeme auto Lizard Pickup. No. Tak, toto máme všetko z týchto našich final strojov. 48 máme pole. Na 48 nájdete pšenicu. Zberateľské predmety tu nie sú. To má prevažne taká malá. Z tejto mapky si aj zahráme, takže sa veľmi na to teším. Čaute. Dajte like alebo odoberať. Uvidíme sa v útorok, keď si z tejto hry zahráme. Sa na to veľmi teším. Čau. Dajte like alebo odoberať. Ahoj.